Pešia zóna majstra Pavla v Levoči v poslednú januárovú nedeľu opäť ožila vôňou benzínu a hlukom spaľovacích motorov, navyše schovaných pod kaputami štvorkolisových krásavcov z kategórie už veteránov. Na podujatie Winter Trail, čo je vlastne zimná verzia veteránskej rally časovky, prišlo do Levoče viac než 60 posádok, väčšinou z Holandska, Nemecka, Švédska, Švajčiarska, ale boli tam aj tri české. Pořadatelé z Holandska nás oslovili jako pořadatelé Rally Krumlov už před lety, když se to jezdilo u nás na jihu Čech, aby jsme si to vyzkoušeli. Jsme tady tři posádky, je tady pan Šedivý s tou Lanční Stratos a tady kolega Mach se Škodovkou 130. Máme takový zvyk, že už několik let vždycky zimě buď jezdíme Rally Monte Carlo Historica nebo Winter Trial s Holandianama. Je to s Holandianama, on je taky s nima zábavnější. No a start byl dneska ráno v Krakově a jedeme přes Slovensko až potom do Olomouce, okolo Olomouce nějaký etapy, pak zpátky do Polska a cíl je 6. února. Dĺžka trasy zimné veteránské rally počítá až takmer 2800 km. Jsou tu dvě kategorie. Kategorie trial a kategorie klub. A kategorie trial tu jedeme my. Je to taková kombinace setninový rally a orientační. Ono dodrží potom nějaký 50-kilometrový průměr na těch zasněžených horských silničkách. To vůbec není ani 40 km potom na těch jenom lesních cestách. Aj keď na podujatí chýbali slovenské posádky, v holandskom organizačnom štábe boli aj Slováci, otec a syn novosadovci z Trenčína. Otec sa kedysi zaoberal takto veteránmi taktiež a títo Holandiania ho poznali, tak ho kontaktovali a cez neho som sa k tomuto ja tiež dostal, takže ja spolu s otcom sme im pomáhali vybavovať nejaké veci tu na Slovensku. Výber Levoče. Čo sa týka výberu vlastne destinácie a tak ďalej, mal na starosti hlavný organizátor, čo sú Holandiania, a Levoču si vybrali len preto, lebo je to tu krásne a sa im to tu páči, je veľmi jednoduché. V prípade tejto rally však nie sú dôležité maximálne rýchlosti, ale presnosť a dochvíľnosť doslova centimetrovo sekundou. Není to závod na rychlost, je to na přesnost, takže jsou různý měření testy, kde dostanete mapku třeba na poslední chvíli, jako se teď tenhle ten test. Máte tu napsáno od kolikátího kilometru třeba, máte mít jízdní průměr, je to většinou kolem 40-50 km za hodinu. Holanděni jsou neskuteční navigátoři, jak jsou mořeplavci, tak to je pořád, to není jako u nás nějaký itinerář. Oni severo-severovýchod, já nevím, jeho západně směrem musíte projet nějaký bod a musíte si tu trasu najít. Aj keď sa Winter Trial radí medzi motoristické súťaže, jeho atmosféra pripomína v mnohom aj spoločenské podujatia majiteľov nenajlacnejších aut. Tak je to spoločenský zážitek, protože vlastně každý den začíná společnou snídaní, společným obědem a společnou večeří. Jde o to, že jsou to starší páni, kteří se chcou ještě zabavit, a myslím, že toto pro všetky autičkárov, pro takých, kteří nechcou závodit, ale chcou se len tak prevést, tak je to úžasné. Vyše dvojhodinová zastávka v Levoči, kde mali súťažiaci časovú kontrolu, prilákal na námestie majstra Pavla množstvo zvedavých divákov. Najmä nadšenci motoršportu obdivovali súťažné špeciály, ktoré na sklonku minulého storočia zbierali prvenstvá na rally súťažiach. Z týchto aut top je Lancia Stratos. Je to jedno z najkrajších aut a ozaj aj v perfektnom stave. Sú to krásne auta, ktoré kedysi brazdili rally trate. Všetko sú to nádherné vozy a ozaj sú v perfektnom stave. Klobúk dolu pred tými ľuďmi, ktorí to udržujú. Medzi desiatkami zahraničných a renomovaných značiek sa vynímala aj jedna škodovka známa RSA 130. Je to replika auta, ktorý v roce 77 skončilo třetí ve třídě na Rally Monte Carlo. Ze Škody 110R vlastně se tyhle ty závodní auta vyráběly. Ale je to hliník, laminát, takže to auto je lehký, byť to nemá žádný nějaký extrémní výkon, je to kolem nějakých 120-130 koní, ale na tu váhu úplně stačí. Medzi účastníkmi tejto zimnej časovky nechýbala ani jediná rícodámska posádka z Holandska v zložení Iren Blaukuip a Mariel Wehmeyer. We are the only female team and we are second at the moment. All the men. Your car is? An Alfa Romeo, a Giulia 2.0, 67. How do you like in Slovakia? We love it. It's so beautiful. Incredible. I've never been here, but it's amazing. V intervalových štartoch z Levoče pokračovali posádky na súťažnej trase do cieľa v Tatranskej Lomnici, kde na nich čakala ešte jedna rýchlostná skúška. Za
zábermi na nablískané štvorkolesové tátoše sa s vami z posledného januárového vydania Levočského týždenníka lúčime. S tým ďalším prídeme znova o 7 dní 6. februára. Dovtedy sa opatrujte a užívajte si život.